chodí do roboty. Prosím? Že ne, A ja zasa unavená som. To nevadí, to bude len medzi nami. A musím s ňou bývať, Ja aj ty tam musím filmuješ sa ešte starať, dokonca. ona sa aj o súd ma starala. Ja ju nemôžem dať teraz Úsmev. nejakou penziou. Šťastný, úsmev, A ona už sa šťastný teší, výraz, že ako kedy hovoríš dojdem Šumi. domov, ale keď idem takto, že idem niekam, tak už poviem súrodencov, každý deň niekto ju varujte, lebo ja ju nemusím varovať. Ja za ňu neberiem peniaze, nič, len tak. Šťastný výraz. To je Aj ono. Vetka. Šťastný úsmev. Ukáž, aký si šťastný, že si bol v Prahe. Dobre. Ideme pozrieť vedľa na šťastných ľudí. Presne on povedal, že zavolaj si majstrov, ja to... Šťastný úsmev. A vieš, že je to v dome, ale... Dôležité je, že to zabezpečí. No, Áno, Čo nemusí to sám urobiť. veď áno. On Čo ty tu natáčať zase? Počúvaj, tu nejaký ešte Niektorí už aj pospali šťastne. Ja ne, ja som spal. Duša chrápe tu. Pozor. Pozor. Jako potom, Jedným očkom ťa potom vieš, že sa to dá rozložiť toto. Agajka moja. Že to je... Áno, Že dobre vedieť. Chytíš a On sa je to šedoší skloží. do toho Dobre vedieť, tak vám sem troch pošlem. Ukáž mi všetko, čo máš nafotené. Áno, lebo No cenzúra. počúva, ale však za 3 Cenzúru musí hodiny už spraviť. vystupujeme, to nestihneš. Cenzúru musí spraviť a ona musí spraviť tuto. Čože? Tuto natáčaj tu. Tak, no. Cenzúru musí spraviť. Cenzúru, no. Ale nie len tak, že ty si to nafotíš a potom vás je tu. A doma si to budeš len tak pretáčať.